Deň otvorených dverí robíme pre našich partnerov, aby sme im predstavili náš tím Klíma pre teba a aby sme predstavili taktiež naše novinky a mohli ste využiť špeciálne zľavy, ktoré sa konajú pouze na dni otvorených dverí. Klíma pre teba je partner pre profesionálov v oblasti chladenia, kúrenia, vodoinštalatérství máme v nabídke rôzne klimatizácie, tepelné čerpadlá, split, monobloky, materiál vhodný pre tieto zariadenie a taktiež nárade. Jak se vám líbí na dni otevřených dveří? Líbí sa mi tady hodně. Je to tu super, páči sa mi to. Sa mi páči veľmi dobre, nakoľko bolo mi tu odpovedané asi všetko, čo som potreboval vedieť. Je to fantastické, super atmosféra, catering, všetko super hrá. Líbí se mi tady hodně, jsem tady poprvé a zatím, co jsem viděl, jsem hodně spokojený s těma přednáškama. Je to tady super, přátelská atmosféra, paráda. A jste poprvé, nebo už jste byl u nás vícekrát? Já jsem tady poprvé, protože poprvé, když jsem chtěl, tak mě to nevyšlo, takže teď je to poprvé. Áno, poprvé. A aké sú také ty prvé pocity z tohto? Som prejedený a výborne sme sa porozprávali s pánom Bartošom, aj s technikom ešte máme debatu. Najlepšie je to know-how a nejak si to porovnať, čo je mínus, čo je plus. Klímu pre teba poznám od začiatku svojej firmy, čo sú cca nejaké 3 roky. Zatiaľ som sa nestretol s ničím, čo by mi Klíma pre teba nesplnila. Já jsem velice spokojený, vždycky mě vyjdete vstříc ve všem a všechno běží, klape. Sú tu na predstavené novinky, ktoré Klíma pre teba doviezla na Slovensko. Chceli sme vidieť, s kým komunikujeme, nové výrobky, nové postupy a celkové zažiť atmosféru partnera nášho, od koho bereme materiál a tak ďalej. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za účasť, že ste prišli a ďakujem pekne aj mojim cteným kolegom. Klíma pre teba, živio.